Ťažké časy si vyžadujú odvážnych ľudí, nie opatrných. Tí opatrní prichádzajú neskôr a píšu životopisy o tých odvážnych. Tieto slová poľného maršála Ervina Rommela z druhej svetovej vojny sú platné aj dnes. Narodili sme sa do sveta konfliktu. Je tu boj medzi dobrom a zlom, medzi klamstvom a pravdou, medzi odvahou a zbabelstvom. 21 chlapcov sa rozhodlo čeliť samým sebe. Putujú po Slovensku, objavujú jeho krásy a verím, že po týchto dňoch objavujú aj krásy vo svojom vlastnom srdci. Asi kus. Bolo to dosť náročné, no. Hej.